prichádza do vysielania relácia Gurmáni ulice a ja sa na začiatok chcem spýtať, že ako vôbec vznikol nápad robiť reláciu o street foode? Jak to vzniklo? My sme si najprv sadli, že by sme niečo o jedle mohli robiť, keď sa pamätám dávno, dávno. Áno. Potom zrazu z toho vzniklo, že... A pôvodne to mal moderovať iba Ľudvo. Iba Ľudvo, tak sme, lebo som ho niekde vymyslel, že by to mal on moderovať a potom sme si povedali, že vlastne škoda by to bolo, že ja vymyslím reláciu s Mišom a dám ho niekomu moderovať. A potom nás napadlo, čo by sme spravili takým tým štýlom, ako sa robí Top Gear, že ideme traja. A to sme si to užívali. Každý je charakterovo iný, každý má rád iné jedlo, môžem tak povedať. A zrazu sme si povedali, že táto trojka by mohla fungovať. A už sme natočili 11 dielov, prepáč. 11, hej, a už konečne ideme teda do vysielania, veľmi sa tešíme a chceme, aby sme boli úspešní, lebo potrebujeme ísť aj ďalej do sveta, potrebujeme natočiť minimálne ešte druhú sériu a keď to nebude úspešné, tak je to veľký fail, priateľi, ale nie náš, váš. A to znamená, že ste dojedli. Keď sa bavíme o tom jedle a povedal si, že každý máte rád iné jedlo, tak kto máte aké jedlo rád? Ja preferujem určite Áziu. Celkovo ázijské jedlo mi je po chuti a vždy, keď môžem a nájdem niekde ázijskú reštauráciu, tak moje kroky vedú priamo tam. Ja mám rád jedlo. Celkovo. Celkovo potka. Ja k tomu Mišovi poviem ešte jednu takú vec, že Miš je stále zaneprázdnený a stále nervózny, že ježiš, zasa musím ísť do Kuala Lumpuru, že to je strašné. Ja som bol tento rok u otca v Senci. A práve preto, keďže ja chodím na takéto významné destinácie, ako je Senec a tak, tak ja sa zdržujem tiež pri domácej strave, alebo som odkázaný na reštaurácie a ja teda preferujem samozrejme hlavne Taliansko na tanieri. Ale Ázii sa tiež nevyhýbam, ale tiež som tam nebol. Ďakujem, Miško. Teda bol v Číne, ale nestalo to za veľa. No, väčšinou som ťa tam vzal so svojimi fotkami. Keď on ma nenávidí za to, že keď idem niekam do Ázie, tak podľa mňa on, to je presne ten typ človeka, ktorý dá, že unfollow, aby ma nevidel, čo pridám a potom, keď sa vrátim, vidí, že zase je na Slovensku, dobre, tak môžem sa na ňo pozerať. Lenže on je hrozný, on sa sťažuje, Lolo, on sa sťažuje, že má málo času a že chlapi, ja fakt už nevládzem, musím ísť do Tajska, celý mesiac tam budeme a ja neviem, ja si už nemám si kedy oddychnúť, toto naozaj hovorí, ide do Tajska, nemôže, nemám, ale Ľudvo, ja tam pracujem, choď do Senca za otcom, uvidíš. Laurela Hardy, gastronómie, no. Tak. To som si tak vymyslel. Tak sa takto zabávame.